bioslovenský pestrec mariánsky a nachádzame sa na pestrecovom poli. Tu pestujeme práve tento nádherný, krásny, čistý slovenský pestrec mariánsky, kde môžete vidieť, ako ho momentálne včely a hmyz oblietáva, a je to pestrec, ktorý je najvyššej kvality, pretože je pestovaný v biokvalite a tá biokvalita zaručuje, že je čistý, bez pesticídov. Na očisťovanie pečene mať v pestreci nechcete. Víme sa, že ako vyzerá nadrvený. Takže my ho máme nadrvený tak, aby ste ho mohli užívať vyslovene, že komfortne. Náš je podrvený celý plod, je v takej krásnej frakcii, že vyslovene jednoducho sa užíva. Užívate ho ráno, večer, 2 čajové lyžičky tohto tu pestreca, pretože pestrec mariánsky môže pozitívne vplývať na vašu pečeň. Je to z toho dôvodu, že pečeň ako taká filtruje všetky nečistoty z vášho tela. A preto je dôležité používať bio pestrec mariánsky, pretože nepotrebujete do svojho tela dávať nečistoty, a keď idete čistiť pečeň, preto je dôležité v biokvalite. A slovenský pestrec mariánsky je z toho dôvodu pre nás Slovákov veľmi dôležitý, pretože máte ho lokálny a lokálne veci fungujú, viete, že najlepšie. Lokálny, v biokvalite. To je náš Monk Bio slovenský pestrec mariánsky. A viete si ho zakúpiť na stránke monk.sk. Skúste slovenský pestrec mariánsky, pretože zdravá pečeň znamená lepšie fungujúce telo. A lepšie fungujúce telo znamená čo? Aj lepšie fungujúca myseľ. Takže začnite s bioslovenským pestrecom mariánskym ešte dnes a zakúpte ho na stránke monk.sk. Takže bioslovenský pestrec mariánsky na stránke monk.sk.